Dizajn témy môžeme prispôsobiť podľa nastavení. Vyberieme si tému a klikneme na tlačítko Prispôsobiť. Zobrazíme admin témy, kde môžeme vykonávať zmeny. S nastaveniami sa môžeme pohrať. V položke menu General môžeme pridať logo. Po každej zmene musíme zmeny uložiť. Otvoríme si položku General. Ako vidíme, máme tu logo. Prípadne identitu webovej stránky, kde môžeme vybrať z rozhrania logo alebo z pevného disku. Prípadne môžeme editovať názov stránky alebo slogan. Ahoj. Všetky zmeny musíme vždy uložiť. Ďalej máme tu napríklad labels, kde môžeme anglické názvy preložiť do slovenčiny. Čítaj viac. A uložíme popisky. Na záver si povieme o niečo o statickej úvodnej stránke, kde môžeme nastaviť, ktorá forma stránky sa nám zobrazí. Či to budú najnovšie články, ako pri blogu, alebo bude to vlastne klasická statická stránka. My necháme statická stránka a zmeny uložíme. Druhou položkou bude typografia, kde môžeme nastaviť veľkosť písma alebo obsadenie. Nastavíme si trebárs nejaké iné písmo, zmenšíme font, veľkosť písma, medzery medzi znakmi a medzery medzi slovami trebárs. Všetko krásne uložíme. Ako vidíme, zmeny sa nám hneď zobrazia všetky tieto zmeny môžeme upravovať, ako vidíme v položkách My menu, header bar, sidebar, footer. Prípadne hlavnom obsahu. Ako vidíme, nastavíme si písmo, veľkosť, menu, prípadne medzery medzi slovami alebo medzery medzi znakmi. Všetko uložíme. Treťou položkou je Color, kde môžeme nastaviť farbu písma, pozadie alebo link pre hlavičku, zápätie, bočný panel alebo hlavný obsah webu. Každý dizajner si môže tému nastaviť podľa seba. Color, Global, tieto súpoložky
nám vyjadrujú, kde tie nastavenia budú realizované, či v menu, či v hlavičke. Primárna farba pre linky. Môžeme to nastaviť napríklad na žltú. Potom je sekundárna farba. Ďalej text color, ktorý sa nám prípadne zobrazí farba textu. Button background color je farba tlačidiel, pozadia, a button text color je farba písma na tlačítkach. Dáme napríklad žltú, áno. Tieto zmeny všetky uložíme. Vrátime sa naspäť. Všetky tieto súpoložky môžeme upraviť a pridať iné hodnoty a farby linkov, pozadí, hlavičky alebo footera alebo sidebaru. Môžete proste sa s tým pohrať.